Pri novom videu a dneska tu máme ďalšie auta, akurát, že keď nabúram, tak hra sa zmení a zase som tu sám. A budú to iba búracie hry tentokrát. A keď nabúram, hra sa zmení, je to niečo na princíp, ako sme točili predtým s Matiasom, akurát, že tam neboli proste realistické schopnosti ako keby. A teraz sú, a keď nabúram, tak to je vidno na tom aute. To môže trúbiť, kámo. To auto je best. No, ukáž, no dokončiť ideme. Nie. Bolo tesné. Ale nebojte sa ľudia, ak ste čakali, že tu bude Matias, tak bude na budúcom videu. Skúsim sa s ním ako dohodnúť. Že či by to nešlo. Lebo ak by to šlo, do budúce. Ale tu mňa točiť. Ozaj, napíšte do komentáru, čo sa vám najviac páčilo. Čo si myslím najviac. Mi sa nás páči nemecká rapera Mikina. Lebo aj teraz na sebe, teraz sme práve točíme. No, 300. Sme cooked, ľudia. Oh no. Oh no. Takže už sme v ďalšej hre. Nejaký, že train crossing. No tak počkaj, ideme to skúsiť teda. No, idem to skúsiť teda a no, máme tu rôzne auta, ktoré môžeme použiť. A máme tu aj nejaké Chevrolety, ale mne sa najviac páči som si nechcel spomnúť. Mne sa najviac páči, neviem, dáme si túto Hondu. Zara úplne náhodne som tam spadol. No, ne. Keď nás na mňa čaká, alebo ja neviem. Prečo? Keď som nerátala. To nerátala, lebo typek proste do mňa nabúr. Kámo. Čo? Ide to? Dobre. BMG zlídla. Čo si mám dať? Dám si... Ukážem na bod. Map. Si to dám. Ok, už som tu. Čo toto? Také random auta. Flickers. Jaký Wama. 100. Kámo. Neviem, či to zniženie hovorilo 100. Jak sa dostanem do auta? Ok. Do karusa. Do pohoda. Jaký Hyundai? Co mňa robíme schválne? Pedále, ja neviem. No tak ideme už to delať také čušnič. Ok, dúfam, že sa na to videa. No tak ideme už to delať také čušnič. Ok, dúfam, že sa na to videa páčilo. Pokud vám sa necháte like, odbor a zatím čus.